Toto je Samsung Galaxy S20 Ultra. Ultra silná batéria, 5000, ultra veľké rozmery, hmotnosť okolo 220 gramov, no a ultra fotovýbava. To je asi najväčšie lákadlo. 512 úložisko k dispozícii, ale v základe 128, 12 gigová rámka, podpora pamäťových kariet k tomu ešte aj. No skrátka, ultimátny stroj s AMOLED displejom. Je to Quad HD, podobne ako na ostatných S20-kách, akurát tuto v najväčšej uhlopriečke. Keď potiahnem prst z hora dole, po domácej obrazovke môžem stiahnuť hornú lištu, ale treba si to najprv nastaviť. A zo spodu nahor ponuku aplikácií. Tuto máme vľavo už nový magazín od Samsungu. Toto už niekto zapol. A ovládanie gestami som si tiež musel zapnúť. Konečne je krok naspäť ťah do strany. Samozrejme musíme najprv niekam vstúpiť. Toto je ponuka skratiek v hornej lište, možno vás to zaujme. Tu sú už nastavenia. Nastavenie displeja, ktorý môže byť 120, alebo teda môže byť, on je 120 Hz a dokonca od výroby je tak aj nastavený. Akurát toto nikde nevidím teraz. A toto obnovacia frekvencia. Tak tu máte na výber 120 alebo 60, je len na vás, čo si zapnete. Na krok späť, ako vidíte, ťah prsta zo strany a nie od spodu, ako tomu bolo na S10. Adaptívny jazd je vypnutý samozrejme teraz, ale môže sa prispôsobovať okolitému svetlu. Máme tu možnosť zmeniť rozlíšenie obrazovky. Na všetkých S10 aj 20 je od výroby Full HD Plus rozlíšenie nastavené, takže na to Wide QHD A Plus si musíte zapnúť alebo prepnúť ručne. Robiť to nebudem, ono aj to Full HD úplne stačí a môže to trošku šetriť batériu, to Full HD Plus. A takisto ako aj tá obnovovacia frekvencia. Píšu, že pri 60-ke dosiahnete dlhšiu výdrž batérie. Zaujímať to bude hlavne hráčov. Domovská obrazovka tu si môžete prispôsobiť. Ja už som nastavil mriežku 5x6, to je najviac, aj mriežku ponuky aplikácií 5x6. A tu som zapol práve to potiahnutie nadol, sa zobrazí panel oznámení. Navigačný panel opäť tuto. Môžete si zapnúť buď tlačidla, alebo ovládanie gestami. Ovládanie gestami môže byť buď tým starým štýlom, alebo týmto novým, ktorý je typický pre všetky Xiaomi, Huawei, Honory a takisto aj iPhony. Aj keď na iPhone nemôžete urobiť krok späť takto pekne, správa iba zľava, čo je veľmi nepohodlné podľa mňa. A kritizujem to v recenziách. Zamknutá obrazovka, tu si môžete zapnúť Always On a prispôsobiť. Takisto štýl hodín, oznámenia. Keď kliknete na oznámenia, tak ich môžete potom doladiť. Môžu byť také priesvitné, ale to poznáte z recenzií. Pokročilé funkcie. Tu sa mi tuším niečo páčilo. Áno, bočné tlačidlo. To znamená, vy môžete nastaviť a určiť správanie tohto vypínača, ktorý nahrádza už aj Bixby tlačidlo, ktoré zmizlo, chvála Bohu. Takže už len vypínač a regulácia hlasitosti. Vypínač, keď stlačíte dvakrát, môžete ním spustiť fotoaparát, alebo otvoriť Bixby, alebo otvoriť nejakú aplikáciu. Parádna vec. No a dlhé podržanie samozrejme asi nebude prebudzať Bixby. Na Slovensku tá funkcia nie je taká populárna. Tak to môžeme prepnúť na vypnutie telefónu, na ponuku pre vypnutie telefónu. No poďme na tie fotoaparáty, lebo to je asi najzaujímavejšie. Spustíme ich dvojitým stlačením vypínača. No tu máme fotografiu 4 kutrom až 108 megapixelov, inak to bude 12 megapixelov, 16:9, samozrejme nejakých 10 megapixelov. No 108 megapixelov je podľa mňa prehnaných, bude to žrať veľa miesta v pamäti, ale tak pre tú zaujímavosť to tu môžem ukázať. No ja sa vrátim na normálne 4 kutrom a tu už máme možnosť 5-násobného približenia optického alebo až 100-násobného digitálneho. Toto všetko si ukážeme v recenzii, nechcem tu robiť teraz nejaké podrobné testovanie za tých pár minút, čo tu máme čas. Skôr si ukážeme ešte aj širokouhlú kameru. Ono tie fotoaparáty, dokonca aj ten predný, je tu najlepší. Medzi S20-kami nie je až taký veľký rozdiel. S20-ka základná má 4000 batériu, potom S20 Plus má 4500, tu je 5000, rastú aj displeje tým pluskom a tým názvom Ultra. Ale inak tie rozdiely nie sú až také veľké.
Samozrejme v cene áno, ale tie fotoaparáty sú tu rôzne. Ale to už je na nás, ako to všetko otestujeme. Napríklad predná kamera, no tuto by mala byť, juj, ako to je, 10 megapixelová je v S20 a S20+, a tuto je s vyšším rozlíšením, už si úplne presne nepamätám akým, tak malo by to dosahovať lepšie výsledky. Mala by aj zaostrovať a máte možnosť aj regulovať tú expozíciu. Ale toto všetko, naozaj na to treba čas a nechcem tu robiť unáhlené závery. Video prednou kamerou môže byť až 4K 60 fps. To je totálna paráda, keď je dostatok svetla, bude to pekné video pre blogerov a youtuberov. Máme tu audio jack. Audio jack zmizol. No tak pre pripojenie mikrofónu to bude trošku ťažšie, ale USB-C by malo na to slúžiť celkom dobre. Ako vidíte, záznam 8K videí, podobne ako na S20 malej. No a už som si všimol na S20, že keď podržím toto prst, nemám možnosť upraviť si poradie týchto režimov. No, tak uvidíme. Skrátka, širokouhlý fotoaparát, určite jeden z najlepších na trhu. To bude môj obľúbený. Potom normálny fotoaparát. A približujúci. Sám neviem, ako sa to bude správať v praxi. Musím to všetko otestovať. Ale samozrejme, funkčne je to úplná šupa. Displej je zahnutý len mierne. V tom Samsungu každý rok je to menej a menej zahnuté. Ale na to ovládanie gestami je to zahnutie fajn. No toľko odo mňa. Vidíte, že evolučne prišli sme o audio jack. Je tu silnejšia batéria. Sú tu ešte lepšie foťáky. Vyšší výkon samozrejme. Žiadne Bixby tlačidlo zbytočné. A skôr príjemne nastaviteľný vypínač.